VUB vyhlásila tender. Potrebujeme seniorov! VUB vyhlásila tender! Moja zlatá, tak ja si pamätám, že tu sme vyhrali. 18. Vyhrali. 1918. Kedy je deadline? Môj deadline? Na jeseň! Jeseň? Na jeseň. No Tak tak dožijeme. Tak to udržíme. Udržíme! Love me tender, love me true. Haló? Kde sú tie inovatívne nápady? Tu sú tie nápady inovatívne, tuto. Aj tu. Tu sú tie nápady, tuto. Tu? Aj tu? Nie, ale naozaj, povedzte, kde sú. Na tendrovej prezentácii. Hej Maru, nastav navigáciu, smer vyhratý tender. Zamierte na briefing týmu. Bukujem zasadačku. Odbočte vľavo, smer brainstormingy. Slepá ulica, kam ďalej? Otočte sa. A vieš, ako sa povie po vietnamsky tender? A nepovie sa tender? Nie, đấu thầu. Vaša destinácia, vyhratý VUB tender, sa nachádza vpravo. A ja dám si pozrieť, mama. Ruky na klávesnice, toto je tender! Banku si ukradnúť nedáme, potrebujeme... Hlavné je namotať ich ešte predtým, než uvidia nápady. Ja o robotu neprídem. To si píšte. A týmto klientom odmietam máme tavičku. Aj keď som socialista, v tendri nepoznám priateľa. A potom im dám cenovú ponuku, ktorá sa neodmieta. Tak tu neseďme a dajme sa do pohybu. Keď to niekto dá, tak sme to my. Slay! Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata.